Ešte ste sa tým gangom, čo ma otrhoval v parku? Aký gang? No, takí chalani, čo sa do mňa stále navážali. Prečo si nám to nepovedal? Lebo to povedal nám. No dobre, môžeš to povedať bratom, ale v prvom rade to máš povedať nám dvom. My to môžeme ísť riešiť do školy. A čo s tým má škola, keď sa to stalo v parku? A vy akože môžete spraviť niečo viac ako my? Nie, veď pôjdeme za nimi a normálne to vyriešime, ne? A išli ste? No jasné. A pobili ste sa? Nie, čosi. Vedel som, že ste išli. Dali mi úplne pokoj. Celý deň sa mi priam prateli z cesty. A čo ste urobili? Vážne ste sa nebili? No tak povedzme, že sme im dohovorili, že to my. Presne tak. Díky. Ste vážne kamoši. Vždy som musel ísť obchádzkou, lebo som nemohol ísť cez ten park. Pohode, na to sú veľkí bratia. A čo ste teda urobili? No, jednoducho sme im povedali, že nie je cool, aby sa navážali do Samka, lebo má mentálne postihnutie.